Jo, Košice idú do piče. Toto je bio, toto sú Piešťany, chceš to počuť? Chceš to počuť? Teraz pravím bordel, môžeš si zobrať preč rýchlo, strašne hombre. Tento typek nosí fishbowl, nosí priteplenú značku, značku s rybou. Jo, prečo si taký ubohý, hej? Silou, mocou snažiť sa byť kulový, ja ti poviem, kto je dneska favorit. Ja ti poviem, kto tu prišiel naložiť. Ja ti poviem, kto je hrôzo strašný. Ja ti poviem, kto má freestyle masný a vlastný. Jo, máš si veľkú smolu, že si vyhral mňa. Máš veľmi ťažkú rolu, počuješ? Keď som na majku, som jedinečný. Môj freestyle je veľmi nebezpečný, hriešný. Si len jeden trapný rečník, ktorý včera počul rap a myslí, že to tuto zabije. Jo, MC od Pracape rýchlo ská, prišiel som, rozjebem tu celý art a tak. Vyhral som kvalifikáciu, strašne veľa battlov. Ty namiesto toho doma behaš s metlou. Jo, učíš sa umývať riady. Jo, dneska ťa zbalím, ho. Budeš moja kurva, čo robí pred? Fúj! Ohohoho, povedz mi kamo, prečo sa ti trasú lítka? Už ide z Košic na pomoc sanitka, púšťa sa bitka, dneska to schytáš, prišiel Robo a ten dáva diktát, som bio, som najlepší, keď dáva naživo, som hriešný, som lepší, ty môžeš ísť domov, homo, môžeš sa rozlučiť s týmito ľuďmi, nikto ťa tu nechce, už nemáš dôvod byť kľudný, jo, prečo máš zmraštenú tvár? Myslíš si, že prídeš a budeš veľká star, daj dole tú VIPčku, prosím ťa, nebuď trapný, prosím ťa, odprať sa, sklapni. Jo, nemôže začínať so mnou, keď chytím aj rýchlo ťa pošlem domov. MNG je jak 45 Red Bullov, rozjebem ťa s tou tvojou veľkou gebulou. S mojou papulou som najlepší z najlepších, počúvaj to, rozjebem a poriešim. Každého, čo príde za mnou na pódiu, prídi, ja ti ukážem, že nemám fóbiu, som proste jednička, môžeš ísť domov, dneska nič nezískáš, môžeš ísť domov, už si není chcený, hou. Teraz máš osrané trenky. Stop. Chystal, chalan, chystal, mal čo robiť. Jo, malý idea, ty ale vyzeráš, pozri sa na seba, malý šupacký buzerant. Prišiel si opolečený jak šupak, s odoružom Berka, daj si s chalanmi grupák. Prišiel a má tepláky Lonsdale, lebo je skinhead, poď sem. Kde máš ostatných holohňavých parťákov? Chod si s nimi zarať karty z tých kartárov. Ho, prišiel oblečený v halovkách, chceš vidieť, keď ťa bio práve zamotá? Jo, vyprava, že si Da Vinci, podľa mňa si není, podľa mňa len malý chalan, čo tu pišti? S rúžom Berka, jo, kde máš nejakých kamarátov, ostali doma, nechcú vidieť vôbec v akcii tohto homa, nej sú zvedaví, nič nové na nás nemá. Aj tu šiltoku má z burzy, videl som ťa, boli na ňu dosť dobré kurzy. Môžeš si ju kúpovať len taký lúzry, môžeš si kúpiť len on, lebo je buzik. Môžeš si tu, že som najlepší, najlepší a počúva ma v rádiu, tak kto si do papule nasral? Povedz mi, že kto? A dám ťa za seba a dám ťa za Luka, že bude dobre, keď som ja, to je záruka. Môžeš hovoriť, že som není naj, ale každý vie, že som piešťanský samuraj. Každý vie, že som freestyler a keď ťa chytím, tak ťa rozhryzem jak hamburger, lebo som Rottweiler. Tvoje rýmy sú obyčajné, moje sú nezvyčajné. Ho, chceš to počuť? So strapom sa muchlovali v backstage a lezli si jeden druhému do riti a šuškali si to uška. Poď sem, počujem tohto pupuška, jaký je on Lonsdale. On dospel, lebo nosí Lonsdale. Ja som dospel, preto som boxer, preto som, ty si Balboa. Prosím ťa, netrep, prosím ťa, není si Balboa, si len dement. Máš na nejaké napísané frázy, ale mňa si kamo vôbec neurazil. Tvoj rúžom berok si strč do riti, aj z toho strapa, s ktorým ste sa tam muchlovali. Stop! Kto to chce počuť? Tak bio. Bio. Hej, kámo, dneska dosiahneš hovno, dneska pošlem ťa domov aj s tvojou parochňou. Je mi jedno, či si došiel z Martina, aj keď to budú tvoji rodičia vidieť v správach, budú ma preklinať. Ja viem, že si si na mňa pripravil najväčšie frázičky, kurva, najviac to chystal, aj tak pôjdeš do riti. Ja viem, že najviac si sa chystal, dal si trigovicu etnis, aj tak nič nedokážeš, len stokal MC. Jo, tak sa na to kľudne vieb, lebo není žiadny MC, nevieš dávať príbeh. Prišiel si, vyhral si to iba náhodne, porazil z Lanta, aj tak si dal ohovne. Každý to vie, každý vedel, že si kokot ukázal.
Každý vie, že nejsi žiadna ulica, každý vie, že si úplný bifloško a si teploško a teraz zás nepredvedie žiadnu show. Jo, ten priebaný ksicht mi je nesympatický, jo, kámo, od práca do parku fajči cicky. Môžeš na to zarobiť slušný balík, môžeš na to kľudne kokoty tam fajčiť. Jo, je mi jedno, čo na mňa povieš, aj tak všetko, čo povieš, pôjde proti tebe a pôjdeš dole. Je mi jedno, čo si myslí o tom tvoji príbuzný, tak kokot vykurmi, pozri ho, chcú vidieť poriadny bordel, nechcú vidieť sráča, ktorý pôjde teraz dole v prvom kole. Oh. Yeah. Tvoja minúta, škrupo! Tak tento typek chce sa so mnou hrkať, tak sa mi zdá, že táto kurvička je drzá. Máš pravdu, toto je Everlast, ale ten je pravý, no tak preber sa. Teraz si svieti červená, pozri sa na mňa, je mi jedno, či 20 alebo 17. Aj tak s takýmito typkami jak ty, ja neserem sa, lebo mňa čaká finále a ty pôjdeš dole. Teba fajči, čaká fajči, koľko do papule, ja viem, že máš v sebe teraz 16 promile. Pozrel som sa, mal si dva kontakty v svojom mobile, všetkých si osral, nikto ťa nemá rád, každý o tebe hovoria, že si sráč a musíš prepadať. Každý vie, že si sem prišiel sám, vyžobral si od fotrovcov na taxík a tak si ho len zacvakal. Ináč by si nemal ani na cestu, musel si poprosiť o peniaze svoju vlastnú sestru. A teraz musíš poprosiť porotu, aby ťa mohla hodnotiť kladne, lebo zase na zem padneš. Vyhovoríš, že mne to preplo, ale keď by ho chytí Mike, tak je to čisté peklo. Môžeš tomu uveriť, lebo mňa nemajú takíto lúzeri ochúdajú práve údery. A ty nevieš, čo to je, a ty nevieš, stačí, ak to chutí. Do piče, odpál sa preč, teraz ťa zarmútim. Nebili, toto sú skutočné freestyly, na ktoré ty nemáš, takže pokojne vykaj mi. Ja si vtedy text začnem písať, keď ty začneš beaty strihať, to si môžeš zapamätať, lebo ja dávam diktát a ty robíš beaty pre turbo bosk, na internete potom píšeš, že sa ti nedarilo, že ten zábil vôbec nemal byť na nete použité a stále to tak robiť budete. Nebracho, ja si tie texty nepíšem, ja ich ozaj vymýšľam, tvoje beaty sú do piče. Hej, nebracho, ja ti to môžem kľudne dokázať, toto je skutočná odvaha. Ne, ja nepodvádzam, ja som není jak ty, ja nerobím kradnuté vauka, aby ty jako povedal, že to robí AB. Ja viem, že tvoje beaty sú dosť často slabé, ale môj freestyly sú vymyslené na stage. Neviem fakt, ako by som ťa mal presvedčiť, ja len viem, že sú kvalitnejšie ako tvoje beaty. Hej, si špatný jak IT, viem, že sú dosť kvalitné a viem, že do nich by sa zvykneš a viem, že moje freestyly sa potí ľubia, počúvaš ich, no tak na čo? Chceš byť na silu? Ja, yeah, poďme rýchlo ďalej. Bio, daj mu to, tvoja minúta. Poďme. Jo, dneska sa prišli rôzni typci dávať freestyly, čakal som, že príde rest, nečakal som, že príde invalid, čakal som, že sa príde tento teplý check a že som dúfal, že príde rest. Jo, už som sa bál, že nepríde, že kúkaš hokej, že kúkaš, jak Slovensko dneska Norsko rozkope, že kúkaš, ako Česi na to nebudú mať, že kúkaš, ako oni nikdy nemôžu vyhrať. Jo, ja viem, že ty si Ščenka z Venkova, lež ja nahrávam skladby a ty robíš iba kus hovna. Ja mám na konte už dva klipy, ty máš osrané slipy a nevidím v tom žiadny zmysel, a čo ty? Ja viem, že máš nejaké freestyly za sebou, lenže proste nemôžem betlovať dementov. Je mi ťa ľúto, je tvoj tupý výraz na ksichte, kurva, oprať sa, je to o kokote. Proste bio hit na Mike je úplne jak Terminátor. Tento typek dneska nevyhrá to, nemá na to. Tento typek môže sa snažiť, o barličke sa motka, aj sa kurva spätlím toho kokotka. Pozrite sa, na riflách má Spider-Man. Dneska ti zase nadrbem, dneska ťa zase potupím. Pôjdeš domov a môžeš sa rozlučiť s touto dobou, lebo... Stačí! Ja viem, že rezie Trenčina, aj tak zajebem čistý freestyle a ty nevnímaš. Aj tak zajebem freestyle, chceš byť dobrý v týchto kruhoch, došiel si s jednou barlou, odídeš aj s druhou. Proste pozerám sa na teba, vyzeráš jak Safrov, leži ja ti dávam knockout, úplne jak Marpo. Leži ja ti dávam knockout, nestíhaš to stíhať, pozeraj sa na to, kto tu teraz dáva diktát. Chceš cítiť na vás dvojmi, veľkými ušami si ušatý, teraz môžeš odísť s mokrými gulami. Chceš sa pozrieť ako rozdrmem ťa, pozeraj na to, kto tu má najlepší ťah. Stojíš tu ja, deduško, 60 ročný, chce sa ti šťať srať, to je sedí nočník. Chce sa ti šťať srať, vyhodím ťa oknom, pozri sa ako kotko, čakáte čisté hodno, toto je bordel, úplný molotov, nechceš to robiť show, choď domov, prosím ťa do Česka, čaká ťa obrieska, môžeš si ísť nakúpiť vlastný chlap do Teska, môžeš si ísť nakúpiť lacnú vodku, aj tak pojebem tú tvoju čistý freestyle ak čistú šlapku. Ja viem, že si nervózny, lebo si uvedomuješ, že si sa znemožnil, lebo si uvedomuješ, že sme rovnocenní. Prosím ťa, ešte raz štekni a dám ti freestyle do papule.
Aha, pome. Toto je týpek, čo dáva jak medzinárodný, ale jak chceš dávať slovenský, český, už sa rozhodni, proste dáva slovenský, český, ak mu to vyhovuje, jaké slova ti idú od papule, tak sa rozhodni, lebo viem, že keď nemáš na výber, tak sa proste dávaš a myslíš, že máš správny smer, ale ne, ja môžem říkať klidne česky, aj tak te pochčím, aj tak budeš pijem Pepsi, aj tak te pochčím, pijem Bacardi, skončíš nasratý, kľudne te rozmlátim, viem čeština náhodou celkom kde, a tento týpek, nevíš nic o mne, ja vím, že máš za sebou popár betlu, ale proste nemáš za sebou nič, no tak odchod, no tak odstup. Proste pozri sa na to, jak vyzeráš, úplná príšera. Vyzerá, keby ho donesli funé práci. Pozrite sa na ňo, kúknite sa, to vám hádam stačí. Vyzerá jak z hororu. Vyzerá, keby ho došli, nemám rád takýchto netvorov. Vyzerá, keby ho došli úplne voskové múzeum. Pôjdeš domov v kľude, húhú. Budú ti húkať sovi na cestu, no tá kurva, už tu radšej nestresuj. Bojíš sa, čo poviem, bojíš sa, že zadrbem najlepšie dny. A že ťa proste zase zahambí.